Sme tanečný klub Martinkonu Edge a v tomto roku oslavujeme svoje 15. výročie. Tancujú u nás deti od 3 rokov a najstarší tanečníci majú už aj cez krásnych 50. Sme súčasťou Slovenského zväzu tanečných športov a venujeme sa viacerým tanečným štýlom. Disko je dynamický tanečný štýl, v ktorom je nevyhnutná dokonalá kondička, presnosť pohybu, dynamika a technika, čo sa dá získať len pravidelným tréningom. Tento rok sme v tanečných disciplínach Disco Dance a Disco Show získali 2 tituly majstra Slovenska, 2 tituly vicemajstra Slovenska a 2 tituly druhého vicemajstra Slovenska. Hip-hop je ďalší tanečný štýl, ktorý nás veľmi baví. Je to tanec, ktorý vyzerá veľmi pohodovo a uvoľnene, ale opak je pravdou. Na jeho zvládnutie potrebujeme veľa trénovať a učiť sa od rôznych lektorov, pretože hip-hop má veľa smerov a techník. Tento rok sme na majstrovstvách Slovenska v hip-hop disciplínach získali 3 zlaté, 1 striebornú a 1 bronzovú medailu. Každý deň sa učíme niečo nové, niečo zaujímavé. A na čo by sme použili Grand Onyx? No predsa na...